Minulý ráno. Dneska nastupujem na liečbu. Je 15. máj a akurát som sa zobudil, idem rýchlo sa naraňajkovať, takže držte palce. Teraz som došiel, vyzul som sa, vyzliekol som si mikinu, začal som kortikoidmi Solmedrolom. To mi teklo hodinu, som mal pol hodinu pauzu. Po tej pauze išla Lemtrada. Lemtrada je liek na sklerózu multiplex, ktorá mi bola diagnostikovaná v 2014. Hodou okolností presne takto pred 3 rokmi. Momentálne som celkom zaseknutý z tej 1000 Solmedrolu. Respektíve asi aj z tej Lemtrady. Je to infúzia, ktorá stojí 8152 €. Takže asi tam je pekný uvidíme, je to prvý deň, je to v pohode, zatiaľ mi stúpla len teplota, stúpala mi postupne na 37,1, 37,2, 37,3. Viem, že sa to stopne, už nebude stúpať na 38, že nebudem mať nejaké fullajky a nejaké chrípkové stavy. On to nepomôže vyliečiť sklerózu multiplex, ale malo by to v podstate stopnúť ataky, ktoré dostávam pravidelne. Dvakrát som už skončil skoro na vozíku, potom raz som si necítil pravú ruku, ale to som aj nepovedal neurologom. Som sa oplachoval, tak sa vedel oplachnúť, mi pretekal cez takúto ruku voda a ťažko sa umiete, ale mal som druhú, takže som dobral športov, chodil na dráždiak, rozplával som to. Či to nazvať slepnutím, mal som také dvojité videnie, že prvý deň a pol, 2 som sa nad tým smial, že kokos dvojité videnie, halus. Časom to bolo príliš, že sa to aj zhoršovalo, že keď som išiel do práce, išiel som cez Nový most, tak pri Alparku som videl autobus na zastávke a keď som otvoril druhé oko, tak som videl zrazu autobus predo mnou, boli 2, takže som musel jazdiť so zavretým okom jak pirát. Som hral FIFU, ty kokos, a prehrával som a chlapci mysleli, že som slabý, ale to len o to, že som proste tých hráčov videl takých šumných. Najväčší problém nohy od pupku si vlastne horšie cítim, až mi to sa do nôh a v tých cítim najhoršie. Aj napriek intenzívnym rehabilitáciám proste ten stav sa zhoršuje a musel som niečo spraviť a preto som sa rozhodol pre radikálnu liečbu, aj keď som farmabiznis a farmaveci odsudil a povedal, že nikdy viac, tak sa to aj mne ukázalo, že nikdy. Čo sa týka nôh, mám v nich také návaly. Toto som už mal, tento pocit. Sú také ťažšie, môže to byť aj z toho, že som 6 hodín sedel proste tam v tom kresle. Chodil som často na záchod. Môže to byť z tých liekov, môže to byť aj, že som vypil celkom dosť vody. Som zvedavý, čo to bude, lebo sestrička je taká opačná. Prvýkrát mi to píchala, bolo to prvýkrát, čo píchal niekomu tak drahú infúziu. Úplne bežne to asi není, keď to stojí 65 000 celé. Verím, že nebudem mať žiadne vedľajšie účinky, ktorých je mnoho, ktoré sa môžu dostaviť aj po XX rokoch po liečbe, takže človek asi, ale nechcem aj nad tým rozmýšľať. To bude dobré, ja tomu verím, ja som na to úplne nastavený a to dám aj napriek tomu, že som nevyliečiteľný podľa diagnózy.